Veľmi sa tešíme, že ste teda prišli na druhý v poradí a určite nie posledný ples Združenia pomocníček, pretože vy asi viete, čo pomocníček robí a že pomáha a že to je skvelé a že vlastne za to, že vy sa tu budete zabávať, tak ste prispeli na to, aby deti, ktoré to majú v živote trošku zložité, to budú mať vďaka vám jednoduchšie. A ďakujeme. Vy tiež neodídete na prázdno. Mnohí si nebudú ani pamätať tento večer, tak len chcem, že kým si ešte pamätáte, že aby ste si pozreli, aká je tu pekná výzdoba, že je tu tombola, ktorú môžete vyhrať, krásny bicykel, absolútne upravený na serecký terén, takže myslím si, že sa máte naozaj na čo tešiť. Pomocníček začal fungovať pomerne nedávno, ale veľmi intenzívne a myslím si, že veľmi svedomito, a keďže poznám všetky účastníčky toho organizačného zájazdu s názvom Pomocníček, tak viem, že to, čo robia naozaj dobre a že všetky peniaze idú tam, kam majú. Takže ako ty hodnotíš tento rok? No, ako aj ten predošlý, aj tento bol veľmi úspešný. Množstvo všelijakých ľudí ste dotiahli. Ako sa vám to darí? Ako s nimi komunikujete a ako reagujú na to, keď im poviete, že pomocníček? Niekto je taký, že sa musí pozrieť do kalendára, ako má voľno a potom povie teda, že môže, a niekto povie, že má iné charitatívne akcie, ktoré podporuje, že nemôžu chodiť proste stále všade. A Ľubka, ja si tiež spokojná s týmto rokom. Určite áno. Veľmi sa tešíme, že naozaj tí ľudia už vedia, kto sme, čo sme, prečo to robíme. Takže to je podstatné. Však sa vyzbierali peniaze, vidím, že máte také celkom drahé šaty. Je to v pohode, že ide to, hej? Milé občianske združenie Pomocníček, milí podporovatelia tohto združenia. V našej krajine je veľmi veľa ľudí, ktorí si myslia, že o všetko sa má starať štát. Ale potom sú tu ľudia, ako ste vy, ktorí si kladú otázku, ako môžem pomôcť tejto spoločnosti ja, ako môžem pomôcť ľuďom okolo seba. A obdarené detičky, deti, ktoré nám dokážu často ukázať, aký je zmysel života, ako si život máme vážiť. Nám často dávajú také slnko do našich vzťahov, dokážu robiť náš život krásnym. A ja sa vám chcem poďakovať. Chcem sa vám poďakovať za to, čo robíte pre našu spoločnosť, že robíte našu krajinu lepšou a chcem vám zapriať krásny, slávnostný večer do Serede. Ples je otvorený, bavte sa, dobre sa najedzte a môžete si pripiť, nech sa teda dvíhajú balóny a nech vám dobre chutí. Pekný večer. Zdravím celú série všetkých ľudí, ktorí sa vedia baviť. Leská večer s vami. Púbe ruky hore! Púbe všetci s nami, aj tí babi bez pasiera hany. Púbe skáče celý klub. Púbe skáče celý byt.
she told me what to say. She said she loves you.